Biely čarodejník z Pána prstenov. Týchto 6 faktov o Sarumanovi si dozajista nevedel. Saruman bol vodcom Istarov, ktorí boli poslaní z Valinoru do Stredozeme. Pôvodne bol majár, tak ako Gandalf. Volal sa Kurumo a bol najmocnejší a najskúsenejší spomedzi všetkých 5 čarodejníkov, ktorí dorazili do Stredozeme. Saruman začal nenávidieť Gandalfa už krátko po príchode do Stredozeme. Napriek tomu, že bol ich vodcom, žiarlil na Gandalfovú múdrosť, charizmu a predovšetkým rešpekt, aký si Gandalf získal bez snahy o moc. Rovnako ako modrí čarodejníci, aj Saruman podnikol cestu na vzdialený východ. Istý čas počas 2. veku a na začiatku 3. veku skúmal kultúry a krajiny ďaleko za hranicami Stredozeme. Je možné, že práve tam získal veľkú časť vedomostí o temných praktikách a mocenských štruktúrach, ktoré neskôr napodobňoval v železnom pase. Saruman čoraz posadnutejšie bažil po Sauronovom prstení. Spočiatku študoval prstene moci ako člen Bielej rady, no postupne sa začal zaujímať hlavne o jeden prsteň. Veril, že ak ho získa pred Sauronom, dokáže ho aj poraziť a ovládnuť celú Stredozem sám. Nie Saruman biely, ale Saruman všetkých farieb. V jednom okamihu, ktorý sme vo filmoch nevideli, Gandalf navštívil Sarumana. Vtedy sa vyhlásil za čarodejníka všetkých farieb. Symbolizovalo to jeho zmenu, že sa už viac neriadí len jednou cestou či zásadou. Veril, že nad všetkým stojí jeho vôľa. A nakoniec, po páde Saurona, sa Saruman ponížene uchýlil do kraja, kde sa stal tyranom hobitov. Z pomsty a zatrpknutosti obrátil svoju pozornosť na pokojnú krajinu hobitov. Pod menom Šárky ovládol kraj a zaviedol režim plný ničenia, strachu a príkazov. Až kým ho hobiti po návrate nevyhnali a jeho život tragicky neskončil rukou vlastného služobníka Grimmu. Zaujali vás tieto fakty o Sarumanovi? Ak áno, neváhajte dať follow pre viac podobných zaujímavostí.